Si si istá, že už chceš naozaj pracovať, dobrý? Som si istá, že chcem zomrieť. Dobré ráno. Ja som bol radšej, keby si zostala živá. Takže hore hlavu a hovor sa na psychopatov a magarov. Áno, už ti tu Ránko. Jeden pacient aj prichádza. Ránko. Som si istý, že práve tohto by si mohla vyliečiť. Dobré ráno. Čo? Ahoj. On o tom vie, že my dvaja máme spolu terapie? Je niečo, čo nevie? No, to je pravda. A keď sme pri tom, čo keby sme to zopakovali? Naposledy mi tá terapia vynikajúco pomohla normálne a tak na štátu. Prosím ťa, pribrzdi, ja nemám náladu riešiť teba. Čo keby sme to vymenili? Čo keby som dal ja terapiu tebe? Pozri, ja s Maruškou, keď som bol, tak to bola vysoká škola traumy, mám s tým skúsenosti. Nechce sa vykecať. Ďakujem si, zlatý, ale nie. Počkaj, ja to myslím vážne, ale ale fakt ti chcem... Tak som taký magor? Ale nie. A prípad, poďme do roboty! Muž 35, má silné bolesti brucha, zvýšená teplota, hypertenzia, lieči sa na chronické srdcové zlyhávanie. Palpačne sa žiaľ vyšetriť nedá, zišlo by sa opregnať CTčku. No tak ale to nie sme v zoo, tu nevyšetrujeme tulenia ani slony. Branislav, ja ho prevezmem bez týchto predsudkov primitívnych. Chlapci, nie je toto. Na CT, bleskem. Pomôžte nám, bratia, hej! A toto malo byť čo? Humor, ne? No ale veľmi trápny a úplne to je z čiarou. Už by sme mohli dospäť, bubačik, nie? Od teraz. Od deň.